Je tu ďalší diel série Galaxy Quadrants je tým. Čaká nás tu posledný level na planéte Votan a 4 bonusové levely. Cieľ je tu. Potrebujeme mať poprejdený modrý kryštál. Tak pôjdeme si zobrať obidva kryštále, pretože jeden budeme potrebovať do teleportu. Takže kloš na súradnicu A5. Potom A1. D1. D3. Zoberiem červený kryštál. Kložím na súradnicu D5. Zoberiem modrý kryštál. Tretí modrý. No a teraz sa musím dostať sem. Musím takú obkľuku dať, takže na F5. F2. C2. Potom na C6. E6. Tam použijem červený kryštál. Dostanem sa sem a preklznem na H8. Ideme to vyskúšať. Tam sú nejaké chyby. Ten sprite linu ide poza tú ľadovú kocku. Nový hrdina. Pokračujeme ďalej. Level prejdený. Ideme na bonusové levely. Prvý bonusový level. Kryštále po prejdení, jeden červený. Takže tento musím získať. Ako sa k nemu dostanem? Musím ísť najskôr pre zelený kryštál.
Potom ho použiť na teleport. Z teleportu zeleného musím ísť do červeného, pretože mám na konci červený. Tak až potom ísť do cieľa, takže je to jasné. Naskôr ideme klzať na D1. Sme na D1, zoberieme zelený kryštál. Teraz kde pôjdeme? Naspäť na súradnicu D4. Súradnica A4. Použijeme zelený kryštál. Dostaneme sa na E8. Staďal sa prekložeme na H8. Teleport nás preniesie sem, prekložeme sa na E2. Zoberieme červený kryštál a môžeme ísť do cieľa na E5. Takže zelený kryštál. Použijeme ho na teleport. Zo zeleného teleportu sa presunieme na červený. Tam nemusíme nič použiť, tam už je pripravený. Naopak tento si ponecháme. Ten máme dojsť, alebo doniesť do cieľa. Čakám na pohár. Niekedy to trvá trochu dlhšie. Bonusový level číslo 2. Kryštál je poprejdený, jedenkrát červený. Ten je tu. Modrý kryštál budeme potrebovať na teleport. A cieľ je tu. Dobre, stále to môžeme kozať iba sem. Preklzneme sa pre červený kryštál. Potom sa musíme dostať späť sem. Tu budeme pomaličky klzať. Musíme si ísť pre modrý. No to bude pomerne únavné. Teleport a cieľ. Takže a vlastne možno nebude únavné. Možno, že potom to sa bude dať normálne chodiť. Kloš na súradnicu A2. Vlastne ani to sa nedá vlastne ani klezať. Tam nás dá iba ísť. Môžeme si to ukázať. A dá sa tam kloznúť. Teraz na G2. S týmto mám vždy problémy. G2. Zoberieme červený kryštál, keď ešte prekožeme na G1. Zoberieme červený kryštál. Môžeme sa otočiť hore a choď dopredu o 3. Tako to bude, myslím, že rýchlejšie. Budem tu. Teraz sa už musím klzať na B4. Keď som na B4, môžem prejsť na otočiť sa hore a choď dopredu 1, 2, 3. Som tu. Teraz sa otočím smerom doprava. 1, 2, 3. Zoberiem modrý kryštál. Keď ho mám, môžem ísť naspäť, otoč sa doľava a choď o 3. Otoč sa hore a o 2.
tam na teleporte, to ma presunie sem. Ideme klzať na súradnicu H8. Sme tam, kložeme na súradnicu H6. Tak uvidím, či bude fungovať to chodenie, ale malo by. Inak by som to musel všetko prerábať. Dopredu som tu mal ísť o koľko? A ja som na B4, takže iba o 2. Takže ideme odznova. Tak odza je rýchlejšia. Ako klzanie, aspoň sa na to. Ja tu musím použiť ten modrý kryštál. Kde som to na B8? To je kde? Vtedy, keď... Čo urobím? Modrý kryštál zoberiem, som tu, dopredu o 2 a teraz mám použiť. Použiť modrý kryštál. Takže, dúfam, že už to bola posledná chyba. Kryštále poprejdený, jeden žltý, tento mi má zostať. Jeden budem asi potrebovať do teleportu. Takže, pre ktorý kryštál sa môžem dostať? Pokiaľ nebudem mať žltý, tak tu sa neoplatí do toho teleportu ísť, takže prekložím najskôr pre tento. Keď ho budem mať, tak kde pôjdem? Vrátim sa asi to istou cestou naspäť. A budem musieť ísť. Aký potrebujem po skončení žltý. Tento budem mať, keď ho použijem. Teleport ma prenesie. Podľa toho, kde pôjdem, pôjdem sem. Teda podľa preniesie sem. Alebo ja ho nemusím použiť, keď nebudem sieť, aby ma ten teleport niekde preniesol. Len ako zobrať tento žltý, keď je na ľadovej ploche. Môžem doklzať aj na poličko, ktoré nie je takéto bielej farby. To som si doteraz neuvedomil. Môžeme to vyskúšať hneď, či sa dá dokázať, dajme to iba na D3. Nedá. Tak tu môžem ísť. Takto pre tento žltý kryštál budem ho mať. A teraz dostanem sa na zelené poličko bez toho, že by som nejako to využil. Takže
zoberiem žltý, vrátim sa naspäť, pôjdem sem, presuniem sa sem, sem, zoberiem červený, tu ho použijem, tým sa dostanem sem. Dobre, takže plán by bol, takže ideme naskôr pre tento žltý. Takže kološná súradnicu D7. Kološná súradnicu G7. Zober žltý kryštál. To isto cestu musím ísť naspäť. Kološ na súradnicu D7. Na D4. Na D1. Som tu. Na A1 idem. Nepoužijem ten žltý. Prekožem na A4. Potom na A8. Ale ten červený som mal. Nie. Na A8. Troška som sa stražil, takže A1 to je v poriadku, A4, A8, teraz sa musím látiť pre ten červený, takže idem na B8, a to môžem klesať, môžem ísť, to je jedno, som tu, kložem na B5, tu idem pre kryštál na B2. Zoberiem ho. No a naspäť. B5. B8. Tento raz použijem červený a potom z teleportu na E5. No, uvidíme. Bez chyby. Dobre, teraz naspäť. Použiť červený kryštál, teleport a cieľ. Level prejdený. Čaká nás ešte jeden posledný bonusový level na planéte Votan. Kryštál je poprejdený. Jedenkrát modrý, jedenkrát červený. Cieľ je tu. Modrý, červený nám musí zostať. To nevyužijeme v žiadnom teleporte, máme iba žltý a zelený. Takže, modrý, červený. Tak tento modrý by som mohol získať. Ísť, zobrať. Teraz sa treba dostať nejako k tomu červenému. Ako sa k nemu dostať cez... Ja sa tam dostať iba buď z teleportu, lenže zelený teleport je v podstate nedostupný, ako sa dostanem sem. Alebo...
Modrý získam. Môžem ísť takto. A žltý budem potrebovať. Zoberiem žltý, zoberiem tento modrý. Zoberiem tento červený. Môžem ísť teleportom sem. Dobre, taký je plán. Takže najskôr ideme pre žltý kryštál. Otoč sa doprava, chod dopredu o 2. Som tu, kľúč na súradnicu F6. Zober žltý kryštál. Choď na H6, kľúč sa na H6. Kľúč sa na H2. Zober modrý kryštál. Potom na D2. Stadiaľ na D1. Zober červený. Choď do zeleného. Kľúč sa na zelený, čiže na B1. Stadiaľ na to prenesie sem. Kľúč sa na A7. Použij žltý. Tým sa dostaneme sem. No a stadiaľ do cieľa hneď. Kľúč sa na súradnicu D1. Ak to dobre vidím. Skúška. Teleport. A naposledy som urobil chybu. Dal som tam D1. No, metóda 8. Škoda, musíme si to všetko prejsť ešte raz. No a potom nás už čaká iba momentálne posledná planéta. Čiže 20 levelov, 4 bonusové. Teleport a D8. Bonusové levely na planéte Votan sú za nami.